Praktické SUV so športovým DNA, skvelým motorom, adaptívnym M podvozkom a bohatou výbavou. Faceliftovaná verzia BMW X630D na vás čaká tu v Ria Bavaria Nitra. Atlantické krývky zvýrazňuje balík M Sport Pro, ktorý je v tejto faceliftovanej verzii súčasťou základnej výbavy. Spomeniem aj M Shadowline, LED adaptívne svetlomety, M Shadowline lišty a zatmavené zadné sklá. V tejto komplet čiernej konfigurácii kontrastujú červené M Sport brzdy a podsvietenie mriežky chladiča Iconic Glow. Z praktických prvkov výbavy spomeniem ešte elektricky vysúvateľné ťažné zariadenie. Luxusný interiér ponúka komfortné sedadlá s ventiláciou a množstvo prémiových prvkov a materiálov. Poteší aj audiosystém Harman Kardon, akustické sklá, ohrev alebo chladenie priečinkov na nápoje a celá plejada najnovších asistenčných systémov. 6-valcový motor 30D s výkonom 286 koní je skvelým kompromisom medzi solidným výkonom a skvelou spotrebou. Navyše je ukážkovo spojený s 8-stupňovou automatickou prevodovkou a pohonom X-Drive. Ak vás vozidlo nadchlo, príďte sa s ním zoznámiť osobne sem do Ria Bavaria v Nitre alebo navštívte web riabavaria.sk, kde nájdete vždy aktuálnu ponuku vozidel. Za mňa všetko, majte sa fajn, pekný deň.